Julo, stretávam sa všeobecne s otázkou, že software je drahý. Ale keď si niekto kupuje luxusné auto, tak ja si myslím, že taký pocit nemá. Čím to je? Môže to vyplývať z tej materiálnej povahy toho auta. Keď si ho kúpiš a po roku zistíš, že ho nevieš využiť, tak ho môžeš predať a získaš aspoň 80% nákladov, ktoré si na neho investoval. Ak si kúpiš informačný systém a investuješ do softvéru, do služieb, tak jednoducho asi nenájdeš kupca, ktorý by ti ani len časť tej kúpnej ceny dokázal vrátiť. A taká možno filozofická otázka, prečo vôbec dôjde k tomu, že svoju investíciu vnímam ako drahú alebo ako vysokú? Asi najčastejšie vtedy, pokiaľ si nedosiahol užitok z tej investície. Nejaký príklad mi vieš dať na to? Asi najjednoduchší je účtovníctvo. Ak si firma, ktorá chce viesť len legislatívu a pritom si k účtovníctvu kúpiš aj controlling, alebo chceš len jednoducho zrátať výplaty a kúpiš si riadenie ľudských zdrojov a nič z tohto nevyužiješ, tak asi počasie skonštatuješ, že naozaj to bolo zbytočne drahé. Dobre. Hypoteticky, keby som mal vlastnú firmu, aké kroky mám urobiť, aby sa takéto niečo práve tej mojej firme nestalo? Asi si treba dopredu sadnúť a jednoducho premyslieť, čo od toho očakávaš. Keď toto budeš vedieť, choď do tej firmy, ktorú si si vybral ako potenciálneho dodávateľa a jednoducho to s ním odkomunikuj. Ak je to seriózna firma, dá ti návrh na to, aby ti vybrala riešenie, ktoré je pre teba najvhodnejšie. Dobre, ďakujem. Takisto.